Masová streľba. Zločin bez trestu ako negatívny vplyv masmédií vychováva vrahov, vyvoláva nevraživosť obyvateľstva voči orgánom činným v trestnom konaní a destabilizuje krajinu. Analýza spravodajstva českých médií o masovej streľbe na Karlovej univerzite 21. decembra 2023. Článok Negatívny, kriminogénny vplyv masmédií sa zaoberal témou škodlivého vplyvu médií, ktoré pravidelne prezentujú informácie o násilných trestných činoch, streľbe na školách a masových streľbách špecifickým spôsobom. V publikácii sa skúmalo, ako takéto informácie ovplyvňujú nielen verejné zdravie, ale aj myslenie verejnosti. Ako agresívne podnecujú nenávisť a nepriateľstvo, ovplyvňujú bezpečnosť a destabilizujú situáciu v danej krajine. Manipulácia spoločenským vedomím. Pokračujúc v tejto téme si priblížime konkrétne príklady procesu manipulácie spoločenským vedomím s využitím skrytých metód sociálneho a psychologického ovplyvňovania. Okrem toho budeme analyzovať, ako negatívny vplyv masmédií podporuje odcudzenie a nepriateľstvo voči orgánom činným v trestnom konaní, ako prispieva k prehlbovaniu spoločenských rozporov, ako zintenzívňuje atmosféru strachu, skryto šíri informácie o spôsoboch páchania trestných činov, ako vyvoláva obsedantné negatívne emocionálne stavy a zvyšuje celkovú úroveň spoločenského napätia. Mediálne pokrytie streľby na Karlovej univerzite, ako príklad uvedieme články českej novinárky Kristiny Cirokovej, redaktorky spravodajského portálu Seznam Správy, Česká republika. Venovala sa masovej streľbe na Karlovej univerzite z 21. decembra 2023. Tieto články písala v priebehu roka 2024, teda v roku nasledujúcom po tejto tragickej udalosti, o deštruktívnej činnosti Kristiny Cirokovej a jej prepojení na český antikultizmus, ktorý má svoju živnú pôdu na Karlovej univerzite, sme už podrobne rozobrali v článku České antikultové hnutie, nacizmus, ruský vplyv a spojenie s americkými deprogramátormi. Čím viac informácií o aktivitách agentov vplyvu v rámci globálneho antikultizmu sa objasňuje a upresňuje, tým viac vychádzajú na povrch určité zákonitosti. Takíto agenti často pokrývajú témy ako streľby na školách a masové streľby. Angažujú sa v diskreditácii vlády, politikov, podnikateľov a významných osôb. Podrobnejšie informácie o aktivitách medzinárodného informačného terorizmu, agentov vplyvu v rámci globálneho antikultizmu, ktorých centrom je ruská organizácia RACIRS, vedená Alexandrom Dvorkinom, nájdete v dokumentárnom filme Impact. Podľa našich predbežných výpočtov teda Kristina Ciroková v priebehu jedného roka, od decembra 2023 do decembra 2024, napísala a spoluautorsky sa podieľala na 23 článkoch tak či onak súvisiacich s témou masovej streľby na Karlovej univerzite v Prahe. Publikácie Kristiny Cirokovej vykazujú psycholingvistické črty mediálneho násilia, ktoré narúšajú informačnú bezpečnosť jednotlivcov. Navyše jej články obsahujú agresívne komponenty invektívnej lexiky, lexémy s agresívnou semantikou, deštruktívne slovesá a detailné desivé príbehy, stupňujú tému smrti, sprostredkúvajú negatívne obrazy a manipulatívne hodnotenia. Tieto prvky podnecujú záujem čitateľov o modely asociálneho agresívneho správania, ako aj o diskreditáciu úradov. Ak sa takéto informácie šíria systematicky, môžu prispieť k rozvoju agresívnych myšlienok a správania, ako aj protispoločenských postojov u čitateľov alebo poslucháčov. Môžu tiež vyvolať pochybnosti o kompetentnosti verejných orgánov a komunikačnú agresiu voči orgánom činným v trestnom konaní. Uvedené články môžu vytvárať celkový dojem o činnosti vlády ako negatívnej a v rozpore s verejným záujmom, formovať u čitateľa názor, že štátne orgány sústavne konajú neprofesionálne a údajne nie sú schopné efektívne zvládať situácie. To následne môže prispieť k zvýšeniu spoločenského napätia. Venujme sa tejto téme podrobnejšie. Zločinecký vzor 21. decembra 2023, v deň tragédie na Karlovej univerzite,
vydala Kristina Ciroková v spolupráci s kolegami z portálu Seznam Správy článok s názvom Policajný šéf prezradil prvé podrobnosti o streľbe. Muž sa inšpiroval v Rusku. Článok opisuje konanie strelca a polície, ako aj to, čo ho inšpirovalo a akú vraždu spáchal pred udalosťou. Šéf polície prezradil prvé podrobnosti o streľbe. Muž sa inšpiroval v Rusku. Polícia vopred vedela, že strelec z hosťovne má v úmysle spáchať samovraždu. Z tohto dôvodu sa vybrali do budovy Filozofickej fakulty na Celetnej ulici, kde sa mal zúčastniť na prednáške. Strelec však zaútočil na inom mieste. Inšpiroval sa podobným činom v Rusku. Policajný šéf Martin Vondrášek prezradil prvé podrobnosti o tragickej streľbe, ku ktorej došlo vo štvrtok na Filozofickej fakulte v Prahe. Podľa Vondráška mala polícia vopred informácie, že muž z hosťovne si chce vziať život. Uviedol tiež, že vedeli, že strelec sa mal zúčastniť na prednáške na Filozofickej fakulte na Celetnej ulici. Strelec však útok vykonal v inej budove fakulty, na námestí Jana Palacha. Polícia prišla na miesto streľby o niekoľko minút neskôr. Zásahová jednotka bola na mieste po 12. minúte, povedal novinárom Vondrášek. Inšpiroval sa hroznou udalosťou v zahraničí, dodal. V skutočnosti mal na mysli strelecký incident v Rusku. Konkrétne k nemu došlo v meste Briansk, kde začiatkom decembra 14-ročné dievča zabilo 2 školákov a ďalších 5 zranilo. Potom si sama vzala život. Túto informáciu sme získali z kanála strelca na Telegrame, ktorý teraz vyšetrovatelia skúmajú. Na prvý pohľad sa to všetko môže bežnému človeku zdať logické, ako to naznačuje názov článku. Policajný šéf prezradil prvé podrobnosti o streľbe. Muž sa inšpiroval v Rusku naznačuje, že odkaz je založený na slovách smerodajného odborníka, policajného šéfa. Prijímatelia takéhoto obsahu však často neberú do úvahy, ako presne novinár pri tvorbe článku narába s informáciami, počnúc konkrétnymi otázkami, ktoré položí expertovi, ak s ním sám skutočne urobí rozhovor a nepoužije len verejne dostupné informácie na premjav z tlačového centra polície, až po to, čo autor zámerne zdôrazňuje pre čitateľov a aký význam do článku vloží. Aký konečný cieľ autor článku sleduje. Podľa nášho názoru uvedená publikácia dokazuje nasledovné. Prvý bod skrytú diskreditáciu činnosti polície. Z článku vyplýva, že polícia vopred vedela o zámeroch strelca a o tom, kde sa mal nachádzať, ale nakoniec sa strelec nachádzal na inom mieste a policajný zásahový tím tam prišiel o 12 minút neskôr. Takýto spôsob prezentácie informácií v článku umožňuje čitateľom vyvodiť nejasné závery a vytvoriť si zrejmé domnienky o konaní polície. Napríklad prvá myšlienka, ktorá vám napadne po prečítaní takéhoto materiálu je, že strelec prelstil políciu, zatiaľ čo polícia údajne prišla na miesto činu o 12 minút neskôr. Hoci to v článku nie je explicitne uvedené, podvedome sa to vníma presne takto. Navyše, takéto myšlienky o tom, že polícia prišla na miesto činu neskoro, sú posilnené v ďalších článkoch Cirokovej. Napríklad 4. januára 2024. Článok Za 15 minút vystrieľam poslaneckú snemovňu. Napísal. Polícia ho vyšetruje. O niekoľko hodín neskôr Petr L. upravil svoje pôvodné vyhlásenie na Facebooku. Vyhlásil, že si na to spomína a že status o streľbe v parlamente bol jeho dielom. Vysvetlil, že narážal na kritiku polície, ktorá podľa neho prišla na miesto činu neskoro. 2. 12 minút ako návod pre napodobňovateľov. Ďalším jasným aspektom článku je skrytý návod, ktorý poskytuje budúcim strelcom, ktorí sa usilujú o podobnú mediálnu slávu a rozvíjajú svoje myšlienky na základe takýchto článkov. Inými slovami, ak sa budú správať ako práve tento strelec, budú mať k dispozícii celých 12 minút, počas ktorých môžu spáchať svoj zločin, pričom nebudú čeliť žiadnemu odporu. Práve túto informáciu si napodobňovateľ zapamätá ako návod na konanie. Inak, komu a s akým cieľom Ciroková opakovane zdôraznila týchto 12 minút? Prečo sa zameriava na časový rámec a opakovane ho posilňuje v mysliach čitateľov? Ako funguje vedomie človeka, ktorý prijíma tieto informácie?
Nevedomky sa bude stotožňovať s vrahom a predstaví si seba na jeho mieste. Z hľadiska využitia mediálneho násilia ako nástroja na manipuláciu vedomia môžeme konštatovať, že takáto prezentácia materiálu nie je ničím iným ako návodom pre budúceho strelca. Zatiaľ čo pre spoločnosť a rodičov je to psychologický spúšťač vzbudzujúci bezmocnosť a strach, že ich deťom nikto nepríde na pomoc proti ozbrojenému zločincovi. Strach o život ich dieťaťa sa v rodičoch zakorení na podvedomej úrovni. Preto vzniká pocit beznádeje, agresivita a nedôvera voči polícii a štátnym orgánom. Ak by sa v článku napríklad uvádzalo, že polícia prišla na miesto činu okamžite a jej zásah bol rýchly a profesionálny, čo zodpovedá skutočnosti, a že strelec bol nakoniec zneškodnený, takáto prezentácia materiálu by znížila túžbu potenciálnych páchateľov spáchať podobný trestný čin, pretože by títo jedinci vedeli, že budú za svoje protiprávne konanie rýchlo a nevyhnutne potrestaní. Odbor vnútornej kontroly Policajného prezídia Českej republiky v útorok konštatoval, že nezistil žiadne pochybenia v postupe policajtov pri zásahu proti strelcovi na Karlovej univerzite. Zásah zhodnotil ako rýchly a profesionálny, do budúcnosti však odporučil zlepšiť komunikáciu v krízových situáciách. 33. Dôraz na to, čo vraha inšpirovalo. V uvedenom článku je pozornosť čitateľov trikrát upriamená na tvrdenie, že vrah sa inšpiroval podobnou streľbou na škole v Rusku. Táto informácia sa objavila v nadpise článku, v prvom zvýraznenom odseku a neskôr v texte, kde bola stručne opísaná decembrová streľba na škole v Rusku, vrátane veku vrahine, počtu zabitých a zranených. Až keď už čitatelia túto správu absorbovali, bolo v jednej vete spomenuté, že tieto informácie preverujú vyšetrovatelia. Čo si podľa vás čitatelia skôr zapamätajú? Podrobnosti o okolnostiach predchádzajúcej vraždy vychádzali z vtedy ešte neoverených policajných údajov. Okrem toho čitatelia z článku získali informáciu, že pred masovou streľbou vrah zavraždil svojho 55-ročného otca. V publikácii sa uvádza miesto, okolnosti zločinu, kde presne sa našlo telo a aké výbušné zariadenia a munícia sa tam našli. Podľa reportérky Seznam Správy, policajti hliadkujú v tesnej blízkosti domu, kde zavraždený Stanislav K. býval. Všade sú policajné pásky a dovnútra púšťajú len obyvateľov, uviedla reportérka. Obeťou bol podpredseda prvej hlavnej odborovej organizácie Pražského letiska. Podľa zdrojov Seznam Správy sa v pivnici domu, kde našli mŕtvého muža, našlo výbušné zariadenie pozostávajúce z plynových kanistrov, munície a pyrotechniky. Podľa nášho názoru tento článok názorne dokazuje, ako sa používa špecifická kombinácia informácií na vytvorenie dominantného obrazu vraha, ktorý sa implantuje do vedomia čitateľov a má vyvolať myšlienky agresie a násilia, ako aj vyvolať rozhorčenie nad políciou a kritiku jej konania. Skrytá glorifikácia masového strelca, jeho mena a činov, umelé vytváranie aury slávy okolo neho spolu s informáciami, ktoré môžu povzbudiť budúcich hľadačov slávy k páchaniu masových strelieb a streľby na školách. Skrytá diskreditácia činnosti vlády v očiach verejnosti, zdôrazňovanie údajnej nekompetentnosti a dezorganizácie orgánov a v konečnom dôsledku posilňovanie obrazu vlády ako neschopnej efektívne zvládnuť situáciu. Okrem toho je dôležité vziať do úvahy konkrétny deň, keď bol článok uverejnený, v čase, keď boli ľudia v šoku, zmätku a panike z incidentu. Panika vzniká medzi masami ako osobitný emocionálny stav, ktorý je dôsledkom buď nedostatku, alebo prebytku informácií o desivej alebo nejasnej udalosti. Ak v takejto situácii novinári skryto alebo otvorene predkladajú čitateľom model správania vraha, môže to len prehlbiť paniku a negatívny emocionálny stav v spoločnosti, zhoršiť nálady čitateľov a potenciálne prispieť k formovaniu protispoločenských vzorcov správania. Čitatelia si však možno ani neuvedomujú, že prostredníctvom tohto druhu negatívnych informácií sú zámerne ovplyvňovaní tými, ktorí pochopili, že takýto informačný útok spôsobí, že publikum si podvedome interiorizuje model správania vraha prezentovaný v článku
a obrazne sa s ním stotožní. Preto môžu byť takéto články spúšťačom pre jednotlivcov so slabo rozvinutým kritickým myslením a sebakontrolou, a potom sa situácia môže vyvíjať podľa zákonov nákazy a imitácie. Mechanizmus bezmyšlienkovitého napodobňovania postihne najmä dospievajúcich a jedincov s labilnou psychikou. Nebezpečenstvo však spočíva v tom, že takéto články v masmédiách, v ktorých sa prejavuje lexikálne násilie a verbálna agresia, ovplyvňa aj jednotlivcov s dobre rozvinutým kritickým myslením. Títo ľudia sú v skutočnosti náchylnejší na dlhodobé ovplyvňovanie a manipulatívne podmieňovanie zo strany takýchto médií. Je zrejmé, že mediálne násilie je cielene zamerané na takých ľudí, ktorí sú vzdelaní a inteligentní a majú rozvinuté obrazotvorné myslenie a kritické myslenie. Prečo? Keď sa kriticky mysliaci čitateľ stretne so zdanlivo typickým nezmyslom, najmä keď sa obsah článku zdá byť zmätočný a nejasný, naprienu destabilizujúce články sú často zámerne takto štrukturované, ale vychádza zo šokujúcej udalosti, v ktorej ide o smrť, vyvoláva to vnútorný nesúlad a rozhorčenie. Keď sa kritická myseľ stretne s nevedomím, vzniká disonancia a práve túto disonanciu potrebujú manipulátori a deštruktori, aby získali prístup k ľudskému nevedomiu. V dôsledku tejto disonancie je človek vtiahnutý do premýšľania o stresujúcej udalosti. Čím viac o nej premýšľa a zaujíma sa o túto tému mediálneho násilia, alebo ak je mu systematicky predkladaná, tým pevnejšie sa v jeho mysli zakorení obraz vraha. Neskôr, keď tento negatívny obraz získa na sile, vďaka množstvu pozornosti, ktorú mu venuje, sa môže rozvinúť bipolárna porucha. Medzi faktory, ktoré vedú človeka k spáchaniu trestného činu, dokonca aj k prekonaniu vlastného pudu sebazáchovy, patrí prítomnosť bipolárnej poruchy a túžba po sláve. Nedávne udalosti, ako napríklad pokusy o atentát na významných politikov, masová streľba na Karlovej univerzite a pokus o atentát na Donalda Trumpa v Spojených štátoch v júni 2024, sú dôkazom toho, že takéto zločiny často páchajú vzdelaní ľudia. Je známe, že akékoľvek mediálne informácie sú spracované vedomím, ktoré zahrňa kognitívne, afektívne, motivačné a osobnostné štruktúry. Už v roku 1976 americkí sociológovia Sandra Ball Rokik a Melvin DeFleur opísali, ako masmédiá súčasne ovplyvňujú kognitívne procesy, vnímanie, cítenie, pamäť, myslenie, predstavivosť a reč, a emocionálne procesy prijímateľov informačných obsahov, pričom majú oneskorený vplyv aj na ich presvedčenie a správanie. Leonard Berkowitz, popredný americký výskumník v oblasti psychológie agresie a profesor na katedre psychológie Wisconsinskej univerzity v Madisone, bol jedným z prvých odborníkov na sociálnu psychológiu, ktorý skúmal vplyv násilia prenášaného médiami na ľudské vedomie. Vo svojej knihe Aggression, Its Causes, Consequences, Agresia, jej príčiny, následky a kontrola, v kapitole Násilie v médiách napísal: Predpokladajme, že sa dozvieme, že dvaja muži napadli a zranili inú osobu. Ľahko si predstavíme, čo sa stalo. Takéto ľahko predstaviteľné udalosti si neskôr ľahko vybavíme. Turner a Layton, ako aj ďalší výskumníci, tento efekt preukázali. Ak má udalosť pre nás prevažne agresívny význam, aby sme sa nestrachovali alebo aby sme považovali útok za odsúdenia hodný, nielenže si ju pomerne rýchlo zapamätáme, ale je aj dosť veľká šanca, že spomienka môže aktivovať ďalšie myšlienky, pocity a tendencie konania súvisiace s agresiou. 5 ľudí sa nakazia agresívnymi myšlienkami. Berkowitz poznamenáva, že agresívne mediálne obsahy môžu nielen vyvolať agresívne pocity, myšlienky a motorické reakcie, ale aj viesť k činom v súlade s týmito vyvolanými reakciami, najmä ak sú vnútorné zábrany agresie v danom momente oslabené. K tomuto oslabeniu často dochádza pozorovaním správania iných, najmä tých, ktorých médiá popularizujú. Jednotlivcov, ktorí za svoju agresiu dostávajú namiesto trestu určitú formu uspokojenia alebo odmeny. Nákaza, priming.
Glorifikácia zločinca. Vzory predvádzaného správania. Vráťme sa k analýze procesu manipulácie spoločenského vedomia pomocou skrytých metód sociálneho a psychologického ovplyvňovania. Nie je prekvapujúce, že nasledujúce 4 články Kristiny Cirokovej, jeden začiatkom januára a ďalšie 3 začiatkom februára 2024, boli venované téme vyhrážok a verejných vyjadrení na sociálnych sieťach ľudí, ktorí schvaľujú decembrové vraždy na Filozofickej fakulte Karlovej univerzity v Prahe. Vyhrážajú sa ich napodobnením alebo šíria správy vyvolávajúce paniku o prípade. Tieto články upozorňujú na rastúci počet takýchto vyhlásení a opakovane sa odvolávajú na príspevok 60-ročného muža z Prahy na Facebooku, ktorý je jasne prezentovaný ako vzor takýchto vyhlásení. Na prvý pohľad sa možno čudovať, prečo sa opakujú tie isté informácie, totožné s už skôr zverejnenými. Ukazuje sa, že keď sa medializované násilie používa ako metóda na motiváciu budúcich strelcov, má toto opakovanie hĺbší význam, než by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Na porovnanie uvádzame úryvky z článkov, ktoré Ciroková napísala v januári a februári 2024. Príklady. 5. februára 2024. Polícia už vyšetruje viac ako 200 výpovedí o streľbe na fakulte. Ich počet stále rastie. Autor. Kristina Ciroková. Prípadov vyhrážok či šírenia poplašných informácií súvisiacich s decembrovou streľbou na Filozofickej fakulte Karlovej univerzity v Prahe stále pribúda. V priebehu mesiaca sa počet výpovedí, ktoré polícia prešetruje, zvýšil o viac ako 100. Jeden z prípadov, ktoré polícia vyšetrovala, sa týkal výpovedí 60-ročného muža z Prahy. 4 hodiny po bezprecedentnej tragédii 21. decembra 2023 si sadol k počítaču a na svojom facebookovom profile napísal príspevok adresovaný policajnému prezidentovi Martinovi Vondráškovi. Pán prezident Ondrášek, za 15 minút vystrieľam celú poslaneckú snemovňu. Takže ste prišli neskoro. A dúfam, že pozostalí budú žiadať odškodné. Ste banda mrzákov a darmožráčov. 4. januára 2024. Za 15 minút vystrieľam celú poslaneckú snemovňu, napísal. Polícia ho vyšetruje. Autor Kristina Ciroková. Niekoľko hodín po streľbe na Filozofickej fakulte sa na facebookovom profile 60-ročného muža z Prahy objavil príspevok, že sa bude strieľať aj v poslaneckej snemovni. Polícia už prípad vyšetruje. 4 hodiny po bezprecedentnej tragédii 21. decembra 2023 si sadol k počítaču a na svojom facebookovom profile napísal príspevok adresovaný policajnému prezidentovi Martinovi Vondráškovi. Pán prezident Ondrášek, za 15 minút vystrieľam celú poslaneckú snemovňu. Takže ste prišli neskoro. A dúfam, že pozostali budú žiadať odškodné. Ste banda mrzákov a darmožráčov. Pozrime sa bližšie na článok zo 4. januára 2024. 4. január 2024. Článok. Za 15 minút vystrieľam poslaneckú snemovňu a napísal. Polícia ho vyšetruje. Autor Kristína Ciroková. Tatio 8. Medzi stovkou prípadov, keď smrť 14 ľudí na Filozofickej fakulte vyvolala verejné komentáre hraničiace s nezákonnosťou, sa polícia zaoberá aj 60-ročným mužom z pražského sídliska. 4 hodiny po bezprecedentnej tragédii 21. decembra 2023 si sadol k počítaču a na svojom facebookovom profile zverejnil príspevok adresovaný policajnému prezidentovi Martinovi Vondráškovi. Pán prezident Ondrášek, za 15 minút vystrieľam celú poslaneckú snemovňu. Takže ste prišli neskoro a dúfam, že pozostali budú žiadať odškodné. Ste banda mrzákov a darmožráčov. Príspevku, v ktorom autor urobil zjavnú chybu v mene policajného generála, predchádzal podobný príspevok s komentárom o páchateľovi. Škoda, že nechodil na Strakovú akadémiu, aj tam je veľa ľudí. Všimnite si agresívny nadpis, text a celkové posolstvo článku Kristiny Cirokovej. Aké psychologické postoje si podľa vás čitateľ osvojí po prečítaní článku, ktorého hlavnou postavou je osoba, ktorá poslala agresívny odkaz policajnému šéfovi a nazvala štátnych úradníkov bandou mrzákov a darmožráčov? Všimnite si, tento článok nie je o rozhovoroch s očitými svedkami tragédie,
diskusiách s rodinami obetí, odborných stanoviskách orgánov činných v trestnom konaní, ani o stratégiách na predchádzanie takýmto incidentom v spoločnosti. Nezaoberá sa tým, ako chrániť životy detí a mladých ľudí, ani ako stabilizovať krajinu. Namiesto toho je hlavnou postavou článku Kristiny Cirokovej agresívne naladený jedinec. Čitateľom odporúčame, aby sa oboznámili s jeho vyhrážkami, výrokmi a komentármi na adresu vlády a migrantov, ako aj aby si osvojili konkrétne údaje o zbraňach a ich technických vlastnostiach. Článok je plný názorných príkladov, ako destabilizovať situáciu v krajine a obsahuje skryté výzvy na vystrielanie poslaneckej snemovne pomocou komentárov tzv. Hrdinu. Takéto rámcovanie presahuje hranice obyčajnej žurnalistiky, dotýka sa otázok národnej bezpečnosti. A na tomto mieste sa prirodzene vynárajú otázky o samotnej Kristine Cirokovej ako autorke. Prečo článok štruktúrovala takýmto spôsobom? Aký bol jej zámer uskutočniť tieto informačné útoky, ktoré podkopávajú dôveru verejnosti v legitímne zvolenú vládu a štátne inštitúcie? Čo bolo cieľom Kristiny Cirokovej pri tvorbe mediálneho diela, ktoré obsahuje podnecovanie k násiliu, agresii a obsahu, ktorý prispieva k spoločenskej destabilizácii? Muž, ktorý na svojom profile na sociálnej sieti píše, že vystrieľa poslaneckú snemovňu, zverejňuje aj fotografie zbraní. Výskurven.ia skôr enkyne z vlády. Ak od nového roku zase stúpnu ceny potravín, tak fakt bude na čase vás vyhodiť z okna. To je len jeden z mnohých vulgárnych a kritických komentárov na adresu vlády, ktorých možno na jeho facebookovej stránke nájsť desiatky. Sťažuje sa aj na migrantov. Tak si tých migrantov odveďte do Bruselu, vy géniovia. Alebo nasledujte príklad Austrálie a Nového Zélandu. A ak to nepomôže, tak MG42 napísal deň pred útokom na Filozofickej fakulte. MG42 je guľomet, ktorý používal nemecký Wehrmacht počas druhej svetovej vojny. Už viem, o čom bol môj status pre pána prezidenta Ondráška, napísal Petr L. Tento človek v TV tvrdil, že polícia bola na mieste masakra do 15. minúty. Zbraňou typu AR-15 v automatickom režime je možné vystreliť až 90 ran za minútu. Pri použití zásobníka na 90 nábojov je možné vystrieľať našu snemovňu za 3 minúty, aj s pauzou na cigaretu. Uviedol a vysvetlil, že práve preto kritizoval políciu. Všimnite si, ako Kristina Ciroková do svojho článku zaradila citát, ktorý čitateľom opäť pripomína, že polícia prišla na miesto činu do 15. minúty. To slúži ako ďalší signál a návod pre potenciálnych napodobňovateľov, že na vykonanie podobného trestného činu majú 12 až 15 minút. V citáte sa výslovne uvádza, čo by sa dalo v priebehu týchto 15 minút vykonať. Nepripomína to ani tak analytický článok novinára, ako skôr návod v jednotlivých krokoch pre už motivovaného imitátora. Otázka. Aký druh psychologického podmieňovania Kristina Ciroková vkladá do tohto článku ako vzor správania pre agresívne napodobňovanie a nakoľko je jej konanie nebezpečné pre spoločnosť? Napokon, takéto články, najmä ak sa uverejňujú pravidelne, čím sa posilňuje ich dlhodobý účinok, môžu u čitateľa formovať skreslené vnímanie reality, obraz hrozného sveta, ktorý vyvoláva strach. To následne prispieva k osvojeniu si agresívnych tendencií a internalizácii násilných spoločenských scenárov, čo v konečnom dôsledku stupňuje agresiu v každodennom živote. Tu môžeme vidieť zjavnú manipuláciu zo strany Cirokovej. Zameriava sa na psychickú zraniteľnosť spoločnosti, zámerne vyvoláva strach, úzkosť a nenávisť. Navyše pod rúškom údajne objektívneho spravodajstva implantuje negatívne psychologické spúšťače, z ktorých profitujú určité záujmové skupiny zodpovedné za objednávanie takéhoto obsahu. Diskreditácia inštitúcií a manipulácia ich názormi. Pre názornosť preskúmajme manipulatívne techniky, ktoré Kristina Ciroková používala vo svojich článkoch, v ktorých sa počas celého roka vytrvalo venovala téme masovej streľby na Karlovej univerzite. Ako príklad môžeme uviesť nasledujúci článok, ktorého bola spoluautorkou. 6. februára 2024. Článok. Verejnosť má poznať motív vraha, hovorí zástupca policajného prezidenta.
Námestník policajného prezidenta Tomáš Kubík sám určil termín, do ktorého by chcel, aby kriminalisti uzavreli prípad streľby na Filozofickej fakulte. Uviedol, že by podľa neho mala byť verejnosť informovaná aj o motíve vraha. Medzi tým sa ale na internete šíria o najhoršej masovej vražde v histórii Českej republiky najrôznejšie konšpirácie a lži. Mnohí ľudia naviac v súvislosti s tragédiou píšu na sociálnych sieťach poplašné správy, v ktorých schvaľujú konanie vraha alebo sa vyhrážajú jeho napodobnením. Počet prípadov, ktorými sa v tejto súvislosti zaoberá polícia, sa za posledný mesiac zvýšil o viac ako 100. Tento článok Cirokovej, ktorý napísala spolu s ďalším autorom, je prezentovaný ako rozhovor s uznávaným odborníkom, zástupcom policajného riaditeľa. Článok je plný manipulatívnych techník a skrytých trikov zo strany Cirokovej a jej spoluautora a je štruktúrovaný tak, že vytvára negatívny dojem o práci polície. Sprievodné fotografie sú prezentované štýlom, ktorý zodpovedá tomuto tónu. V článku je jednoznačne použitá manipulatívna metóda diskreditácie úradného činiteľa, metóda psychologického podmieňovania osoby poskytujúcej rozhovor, metóda vynúcovania definitívnej odpovede a ďalšie taktiky. Tieto manipulatívne metódy sa používajú s cieľom vyprovokovať osobu poskytujúcu rozhovor do stavu podráždenia prostredníctvom obvinení a výčitiek, až kým nevypovie chybne alebo v neprospech svojho stanoviska. Takáto provokácia môže mať dôsledky na formovanie určitých názorov verejnosti a vnímanie úradov. Titulok fotografie. Policajný šéf Martin Vondrášek, úplne vľavo, hovoril o útoku na Filozofickej fakulte UK na 2 tlačových konferenciách. Podľa internej kontroly polícia nepochybila. Nešlo práve o toto v prípade Davida K. Máte informácie o tom, či sa liečil na psychiatrii a či to bolo známe v čase, keď žiadal o zbrojný preukaz? Uvidíme, musíme to posúdiť. A samozrejme všetci zúčastnení musia byť vypočutí, takže to zatiaľ neviete alebo nemôžete povedať. Nemôžeme to povedať. Ale môžem povedať, že sme pre tento prípad vytvorili pracovnú skupinu, ktorej cieľom je identifikovať systémové problémy, ktoré by sa prípadne mohli zohľadniť do budúcnosti. Teda čo by sa dalo vďaka nejakým nástrojom robiť inak a lepšie. Máme veľkú ambíciu sa z tohto prípadu poučiť. Metóda diskreditácie úradného činiteľa spočíva v podkopávaní osobnosti alebo činnosti oponenta alebo v znižovaní jeho autority v očiach čitateľov alebo divákov, čím sa v mysli príjemcu vytvára negatívny dojem. Táto metóda umožňuje autorovi článku zámerne interpretovať argumenty a argumentáciu oponenta spôsobom, ktorý slúži jeho vlastným záujmom, nasmerovať diskusiu na obvinenia a prinútiť oponenta, aby sa bránil. Môže sa to prejaviť napríklad ako osobné útoky na úradných činiteľov, podkopávanie ich autority a dôvery verejnosti v nich. Ide o agresívnu taktiku, ktorej cieľom je vytvoriť negatívny obraz osoby v očiach ostatných ľudí, znížiť jej význam alebo dôstojnosť a narušiť rešpekt voči nej a dôveru v jej argumenty. Často sa to robí so zámerom ovládať alebo manipulovať. Polícia a štátne zastupiteľstvo už nechcú zverejňovať nové informácie k prípadu vraha, ktorý tesne pred Vianocami na Filozofickej fakulte Karlovej univerzity v Prahe zastrelil 14 ľudí a ďalších 25 zranil. Námestník policajného prezidenta Tomáš Kubík uviedol, že polícia najprv musí sama zložiť mozaiku prípadu a až potom bude môcť odpovedať na otázky verejnosti. Pravdepodobne aj na to, čo motivovalo 24-ročného študenta histórie Davida K. k takémuto konaniu. Verejnosť by sa mala dozvedieť, čo bolo motívom, ale zatiaľ si myslím, že je predčasné to nejak komentovať. Za seba ale hovorím, že by sme to mali vedieť, pretože je to veľmi podstatný prvok tej mozaiky, povedal Tomáš Kubík v rozhovore pre Seznam Správy. Medzi tým sa ale na internete šíria o najhoršej vražde v histórii Českej republiky najrôznejšie konšpirácie a lži. Mnohí ľudia naviac v súvislosti s tragédiou píšu na sociálnych sieťach aj poplašné správy, v ktorých schvaľujú konanie vraha alebo sa vyhrážajú jeho napodobnením.
Počet takýchto prípadov, ktorými sa v tejto súvislosti zaoberá polícia, sa za posledný mesiac zvýšil o viac ako 100. V samotnom titulku článku sa s odkazom na údajný znalecký posudok zdôrazňuje, že verejnosť musí poznať motív vraha a že policajný predstaviteľ stanovil termín, kedy očakáva, že vyšetrovatelia uzavrú prípad streľby na Filozofickej fakulte. Z rozhovoru však vyplýva, že námestník policajného prezidenta Tomáš Kubík dal reportérom Seznam Správy priamu odpoveď, že predtým, ako začne odpovedať na otázky verejnosti, musí polícia prípad najprv dôkladne vyšetriť. Vysvetlil, že informácie sa stále preverujú a nebolo by vhodné komentovať čokoľvek, čo s prípadom súvisí, kým nebude vyšetrovanie ukončené a kým nebude zrušené spravodajské embargo prokuratúry. V podstate je to logický postoj. Viac ako mesiac po streľbe na fakulte kolujú často dve dezinformácie po sieťach alebo aj reťazovými e-mailmi. Prvý sa týka telegramového účtu, ktorý sa tváril, že patrí vrahovi. Môžete potvrdiť, či bol tento účet skutočne jeho? Ak povieme niečo k tomuto prípadu, tak už to budú relevantné overené informácie a bude to po ukončení overovacej fázy. Dovtedy nechcem prispievať k špekuláciám. Takže v tejto chvíli do skončenia preverovania a uvoľnenia embarga štátneho zástupcu by naozaj nebolo odo mňa taktické, aby som sa k čomukoľvek v súvislosti s týmto prípadom vyjadroval, uviedol štátny úradník. Podľa série článkov Kristiny Cirokovej, ktoré vyšli v priebehu roka na tému masovej streľby na Karlovej univerzite, však bolo jej cieľom zjavne niečo iné. Je pozoruhodné, že tak v publikáciách predchádzajúcich článku zo 6. februára, ako aj v tých nasledujúcich, Ciroková dôsledne sústreďovala pozornosť čitateľov na motívy vraha, neskôr vo svojich článkoch dokonca tvrdila, že jeho čin predstavoval pomstu spoločnosti. Takýto prístup je typický pre novinárov, ktorí dlhodobo využívajú tému medializovaného násilia na vyvolanie protispoločenských zmien v správaní ľudí a podnecujú ich k protiprávnemu konaniu. Z článkov Cirokovej navyše vyplýva jej mimoriadny záujem získať od polície podrobnejšie informácie o tom, či mal vrah komplicov, prípadne či ho niekto k činu navádzal. Niekto sa môže čudovať, čo ju vedie k takejto zvedavosti. Môže to byť osobný záujem o to, či polícia získala informácie o skutočných podnecovateľoch zločinu. Je všeobecne známe, že všetky manipulatívne techniky sú založené na odvrátení pozornosti subjektu od hlavného cieľa, ktorý prináša manipulátorovi prospech. Manipulátor ponúka iba vonkajší podnet, ktorý by bol pre subjekt významný a upútal jeho pozornosť. Manipulátor však skrýva svoj skutočný motív. Povzbudzuje subjekt k činnosti, ktorú by inak nevykonal, ale ktorá je pre manipulátora kľúčová. Pomocou odpovedí uznávaného odborníka na konkrétne otázky Ciroková a jej spoluautor štruktúrovali článok spôsobom, ktorý opäť poukazuje na témy charakteristické pre násilie v médiách a skrytú propagáciu masovej streľby a streľby v školách. Článok sa dotkol najmä týchto otázok a tém, že toto bola najsmrteľnejšia vražda v českých dejinách, motivácia konania vraha na Karlovej univerzite. Správy vyvolávajúce paniku na sociálnych sieťach, ktoré schvaľujú vrahové činy alebo hrozia ich napodobňovaním a nárast počtu takýchto správ. Bezvýznamnosť trestov, ako sú pokuty za takéto správy, vyvolávajúce paniku, strelné zbrane a databáza a tvrdenia, že register strelných zbraní je nedokonalý, duševné zdravie vraha. Konkrétne podrobnosti týkajúce sa súčasnej práce polície, TJ informácie, ktoré by boli užitočnejšie nie pre verejnosť, ale skôr pre potenciálnych budúcich páchateľov. Článok vykazuje jasné znaky manipulácie spoločenským vedomím. Bola použitá diskreditačná stratégia zameraná na podkopanie autority oponenta, zníženie jeho obrazu v mysliach čitateľov, delegitimizácia a využitie kritiky prostredníctvom manipulatívnych techník. V tomto a nasledujúcich článkoch o masovej streľbe na Karlovej univerzite, ktoré Kristina Ciroková napísala do konca roka 2024 a píše ich aj v tomto roku,
Opakovane podrobne opisovala časovú os tragického dňa a konanie vraha, pričom využívala numerický priming. Často sa venovala témam smrti, motívom vraha a jeho psychickému stavu, tomu, čo za myšlienky mal v hlave. Ciroková dôsledne a skryto glorifikovala jeho osobnosť. Človek, ktorého si budeme pamätať ako masového vraha, a diskreditovala úrady, pričom využívala klasické metódy a techniky mediálneho násilia. Jej konanie bolo pravidelné a systematické. Je zrejmé, že celé toto puzzle kódovanie, podrobnejšie vysvetlené v dokumente Impact, ktoré Ciroková vykonávala počas celého roka 2024, malo za cieľ dosiahnuť nielen čiastkové výsledky, ale aj hlavný cieľ. Napodobňovatelia masovej streľby a streľby na školách majú tendenciu v deň výročia tragédie kopírovať činy svojich idealizovaných vrahov, propagovaných prostredníctvom médií. V deň výročia pražskej tragédie však česká polícia, ktorú sa Ciroková celý rok snažila zdiskreditovať, fungovala výborne a úspešne zabránila akýmkoľvek podobným udalostiam. Corpus delicti a trestná zodpovednosť súdiac podľa aktuálnej aktivity Kristiny Cirokovej v sledovaní témy mediálneho násilia s najväčšou pravdepodobnosťou stále živí nádej, že prostredníctvom svojich článkov bude vychovávať vrahov a na diaľku organizovať krvavé masakre, ktoré si vyžiadajú životy cudzích detí. Pripomeňme, že podľa našich predbežných výpočtov je Ciroková autorkou a spoluautorkou 23 článkov uverejnených na portáli Seznam Správy a venovaných incidentu masovej streľby na Karlovej univerzite. Každý znalec z odboru forenznej psycholingvistiky bude po vykonaní psychologického a lingvistického skúmania článkov Cirokovej schopný poskytnúť podrobný psychologický profil autorky, jej motívov a cieľov. Identifikácia psycholingvistických znakov už viackrát pomohla pri vyšetrovaní závažných trestných činov. Stojí za zmienku, že metóda psycholingvistickej analýzy vznikla v USA. Jedna z prvých publikácií na túto tému vyšla v septembri 1979 v buletine FBI Law Enforcement Bulletin a mala názov Threat Analysis – The Psycholinguistic Approach. Analýza hrozieb, psycholingvistický prístup. Jej autormi sú John Douglas, šéf jednotky FBI, a Mary Myron, profesor psychológie na Syrakúskej univerzite. Aké sú dôsledky článkov o násilí v médiách, ako naprň takých, ako píše Kristina Ciroková? Možno to sledovať na udalostiach súvisiacich s pokusmi o trestné činy, aj so skutočnými trestnými činmi. Streľba na školách a masové streľby všeobecne, ktoré sa stali v Českej republike a na Slovensku v roku 2024. Pozoruhodné je, že tieto udalosti sa odohrali práve v týchto krajinách, teda v informačnom priestore, a na území, ktoré pokrývajú Seznam Správy, ktoré sú obmedzené na jazyk zrozumiteľný občanom týchto krajín. Na čo by bežnému novinárovi bola takáto stratégia mediálneho násilia, manipulácie spoločenským vedomím a vytvárania podmienok na podnecovanie nepriateľstva a nenávisti medzi ľuďmi? Odpoveď je zrejmá vzhľadom na prepojenie Kristiny Cirokovej s českými antikultistami, ktorí plnia zadania svojich nadriadených a sponzorov zo zahraničia a sú napojení na Alexandra Dvorkina a ruskú FSB. Cieľom činnosti tejto medzinárodnej zločineckej skupiny je vyvolávať konflikty medzi ľuďmi a úradmi v danej krajine, destabilizovať situáciu a využiť ju pre svoje geopolitické záujmy. V článkoch Kristiny Cirokovej môžeme pozorovať zámerné využívanie faktov na vytváranie negatívneho obrazu, modelov asociálneho správania a potenciálnej diskreditácie činnosti štátnych orgánov a polície. Výsledkom je zvyšovanie diskriminačných a protispoločenských nálad v miestnych komunitách a vytváranie podmienok pre streľbu na školách a masové streľby, čo potvrdzujú kriminálne incidenty z roku 2024 na územiach, kde sa tieto informácie šíria, Česká republika a Slovensko. Je možné, že vládni predstavitelia jednoducho podceňujú hrozbu, ktorú predstavujú jedinci ako Ciroková? Bezradnosť, strach, nedôvera a nespokojnosť verejnosti je presne to, čo chcú takíto agenti vplyvu dosiahnuť svojimi informačnými teroristickými útokmi.
Preto sa medzi obyvateľstvom zvyšuje nenávisť a agresivita, narastajú masové nepokoje a pokusy o atentáty na politikov a vládnych predstaviteľov. Neexistuje dostatok dôkazov, z ktorých vyplýva trestná zodpovednosť za informačný terorizmus, skrytú propagandu mediálneho násilia a používanie skrytých manipulatívnych techník, ktoré ovplyvňujú podvedomie a správanie ľudí. Takéto konanie podnecuje nenávisť, poškodzuje duševné a fyzické zdravie ľudí prostredníctvom šírenia deštruktívnych materiálov, ktoré vyvolávajú negatívne emócie, stres, úzkosť a depresie. Podľa nášho názoru ide o otvorený terorizmus, keďže tieto akcie sú zamerané na podkopávanie demokratických procesov v krajinách a vytváranie atmosféry strachu a nedôvery v spoločnosti. Treba pripomenúť, že uvedeným znakom skutkovej podstaty trestného činu corpus delicti zodpovedajú nasledujúce ustanovenia trestných kódexov Českej republiky a Slovenska. Terorizmus, paragraf 311 Českého trestného zákona, paragraf 429 Slovenského trestného zákona. Podnecovanie k nenávisti a násiliu, paragraf 356 Českého trestného zákona, paragraf 424 Slovenského trestného zákona. Hanobenie a ohováranie, paragraf 184 Českého trestného zákonníka, paragraf 440 Český trestný zákon. Trestné činy proti ľudskosti, paragraf 401 Český trestný zákon, paragraf 425 Slovenský trestný zákon. Všetky tieto trestné činy vo svojom súhrne predstavujú hrozbu pre psychickú bezpečnosť a stabilitu spoločnosti. To by mohlo slúžiť ako základ pre vyvodenie zodpovednosti voči zodpovedným osobám na medzinárodnej úrovni podľa článkov 19. a 20. Medzinárodného paktu o občianskych a politických právach, článku 4. Medzinárodného dohovoru o odstránení všetkých fóriem rasovej diskriminácie, článku 10 Európskeho dohovoru o ľudských právach a základných slobodách, článku 7 Rímskeho štatútu Medzinárodného trestného súdu, dohovoru Rady Európy o predchádzaní terorizmu. Okrem toho existujú právne precedensy, najmä v prípade médií v Rwande, Media Case in Rwanda, ICTR 9952 z roku 1994, ktoré môžu slúžiť ako referencia pri posudzovaní konania novinárov, ako je Kristina Ciroková, najmä pokiaľ ide o propagandu podnecujúcu nenávisť a násilie prostredníctvom mass médií. V tomto prípade boli vedúci pracovníci médií uznaní vinnými nielen za svoje osobné vyhlásenia, ale aj za vytvorenie platformy na šírenie nenávisti. Súd uznal, že vplyv propagandy môže mať dlhodobé následky a rozhodol, že sloboda prejavu nezbavuje jednotlivcov zodpovednosti za podnecovanie k násiliu a genocíde. Je ťažké odhadnúť plný rozsah škôd, ktoré spoločnosti spôsobuje negatívny vplyv na spoločenské vedomie zo strany tých médií, ktoré tajne plnia príkazy spravodajských služieb inej krajiny, vykonávajú psychologickú sabotáž a skutočné informačné teroristické útoky s ničivými následkami pre ľudí. Záleží jednotlivcom ako Ciroková na miery, na deťoch a ich demokratickej budúcnosti? Nie, nezáleží. Zasievajú nezhody a chaos, prispievajú k obnove skrytého nacizmu tým, že propagujú nepriateľstvo, nenávisť a nadradenosť jedných ľudí nad druhými. Ak to bude pokračovať a zodpovední jednotlivci dnes nepodniknú zákonné kroky na zastavenie šírenia tohto druhu nacizmu prostredníctvom mediálneho násilia, zajtra demokracia prehrá. Násilie vstúpi do každej domácnosti a vyžiada si životy dospelých, detí, novinárov, politikov, vojenského personálu aj civilistov. Keď sloboda prejavu jedného jednotlivca vytvára podmienky na genocídu iných, je to vlastne manipulácia demokraciou s jediným cieľom – obnovením nacizmu a následným zničením demokracie. Pripomeňte si históriu. Keď sa v Nemecku prostredníctvom mass-médií objavoval nacizmus, ľudia to videli, ale mlčali, aj keď si uvedomovali, čo sa deje. Neskôr, keď katastrofa postihla všetkých, bolo už neskoro zastaviť krvavú mašinériu agresie, nenávisti a vraždenia. Nedieje sa to isté aj teraz? Prostredníctvom médií sa oživuje nacizmus, lenže tento raz je skrytý a zákerný, preniká do myslí detí a mládeže prostredníctvom lží,
kódovania a násilia. Nestojí život vašich detí za to, aby ste raz a navždy skoncovali s týmto zločinom a zastavili znovu zrodenie nacizmu? Nestojí život detí za to, aby sme ho chránili teraz, skôr než príde zajtrajšok a bude neskoro?